Milí priatelia, dnes mám za sebou ďalší volebný senát, v ktorom sme uvítali nových senátorov, ktorí vzišli z novembrových volieb a zároveň sme nanovo predelili senátne komisie. Podobne ako v minulom roku som sa prihlásil ako predseda IT komisie a bol som odsúhlasený členmi IT komisie a plánujem a teda budem túto funkciu zastávať aj v nasledujúcom roku. Teraz, keďže tento senát viac menej značí ročné výročie mňa ako senátora, by som sa rád ohliadol trošku za tým, čo bolo a aj to, čo nás tento rok čaká. To, čo bolo, tak v podstate ako člen IT komisie, respektíve jej predseda, som na začiatku dostal pomerne, nazvime to, chátrajúcu komisiu, ktorá úplne dobre nefungovala, ale s príchodom dištančnej výuky si komisia našla svoj cieľ, svoje určenie a svoju agendu, ktorú mohla potom ďalej riešiť. V podstate okrem dištančnej výuky tá agenda zahrňala aj viaceré naše systémy, ako napríklad nový rezervačný systém KAMU, nový systém pre ústrednú knihovnu alebo nový ekonomický systém. To je samozrejme nejaký ten backend, ktorý väčšinu z vás úplne nezaujíma. Tak čo ďalšie ešte som robil alebo na čom sa spolupodieľal v rámci môjho pôsobenia v Senátu? Tak za ten rok som sa stal pomerne aktívnym členom ekonomickej komisie, kde sa rozhodovalo veľké množstvo nákupov, ale aj v podstate ideových vecí, ktoré sa s nami ťahnú dodnes. A najvýraznejšou z nich je tzv. Fond Mikuláš. Jeho riešenie pripadlo práve ekonomickej komisii, čo samotná komisia nepovažuje za najšťastnejšie a momentálne pracujeme na tom, aby sa ten fond premenil na niečo nové a mohol takto efektívne pomáhať fakultám s ich investíciami, výstavbou a ďalším rozvojom. Ďalšou úplne nie málo podstatnou vecou, ktorá sa ťahla mojim pôsobením v Senáte, sú koleje a menzy, kde teda už pomerne skoro po začiatku môjho mandátu som začal upozorňovať na niektoré nie úplne transparentné nákupy, čo spustilo veľký audit kolí a menz, ktoré našiel týchto pochybení tohto druhu veľké množstvo. S tým súvisí aj to, že momentálne pôsobím v špeciálnej komisii senátnej, ktorá sa zaoberá práve výsledkami auditu a koncepciou kolej a menz. Tu sa rovno dostanem aj k tomu výhľadu do budúcna, pretože práve už na tejto komisii prejednávame niektoré materiály, ktoré určujú ďalšie smerovanie kolej a menz. A myslím si, že z toho, čo som zatiaľ videl, nás čakajú pomerne veľké zmeny. Prvé si budete môcť všimnúť v menzách a neskôr ďalšie uvidíte aj vo fungovaní kolejí. Verím, že tento rok som do toho dal maximum. Ten ďalší plánujem dať do toho maximum opäť a plánujem pokračovať vo všetkom dobrom, čo sa začalo. A zároveň verím tomu, že sa podarí nájsť aj nejaké nové témy, na ktorých sa bude ďalej pracovať. A tu by som chcel vyzvať aj vás, ak máte niečo vo vašom okolí, čo si myslíte, že by mohlo byť lepšie a máte nejaké dobré podnety a témy, ktorými by sme sa mali zaoberať, tak sa nebojte mi napísať. Môj mail nájdete na stránkach Senátu, alebo keď ma máte v priateľoch na Facebooku, tak to bude takto jednoduchšie. Verím tomu, že tá agenda, ktorú v Senáte robím, nie je daná len mnou, ale že prijímam podnety z okolia a bez vás by som na tom reálne nemohol pracovať. Tak vás prosím o to, že ak máte niečo, čo chcete zlepšiť, nebojte sa to povedať. Nakoniec úplne poďakujem za tú dôveru, ktorá mi bola prejavená pred v podstate už viac ako rokom vo voľbách, pretože som sa snažil naozaj z tohto mandátu vyťažiť čo najviac, zároveň zastávať pritom ten proštudentský postoj a pracovať vlastne, aby som si každý ten hlas, ktorý ste mi dali, zaslúžil.